Ja nejsem rapper. Ja som writer a chceš vedieť, čo to znamená, tak sa ma opýtaj, ale myslím, že to nevieš. Spravíš niečo pod mostom, hej? Ti dám pod mostom, chlapče. Chlapče, sa pozri na vlaky a hneď uvidíš ten názov, čo máš dole. ŽSR? Ti dám také ŽSR. To dáva zmysel, to je pre nás writer, aby sme si to my čítali a vy, aby ste sa na to pozerali. Ja nejsem rapper. Ja som writer a chceš vedieť, čo to znamená, tak sa ma opýtaj, ale myslím, že to nevieš.